Dobrý deň, moje meno je Martin Remiš, som projekt manažér do skupenia firiem Kukla Scaffolding a rád by som vám predstavil náš projekt Festival Rubiko. Pre nášho zákazníka sme poskytli kompletný servis, vrátane dizajnu, zabezpečenia materiálu a samotnej montáže stageu, VIP zóny, FOH a delay vežby. Ako prvé by som vám rád predstavil stage, ktorý je skonštruovaný celý okrem strechy z lešenia Layer Allround. Dokopy sme použili 50 tón materiálu a 75 tón závaží. Na montáži sa podielalo našich 20 certifikovaných lešenárov za pomoci 2 vysokozdvižných vozíkov a 1 žeriavu. Celková doba výstavby bola 4 dní. Čo sa týka rozmerov stageu, výška je 14 metrov a šírka 36 metrov. Ďalej sme pre nášho zákazníka na tomto festivale zabezpečili aj VIP zónu, ktorá sa skladá z plošiny v rozmeroch 16x8 metrov, 3 kaskádami, tribúny na státe a 2 schodiskami. Neoddeliteľnou súčasťou festivalov je aj FOH, alebo teda Front of House, ktoré slúži pre techniku a celkovú réžiu, a takisto delay veže, ktoré slúžia pre zavesenie ozvučenia pre daný festival. Obe konštrukcie sme vlastne skonštruovali pre nášho zákazníka na tomto festivale. A už teraz sa teším na predstavenie nášho ďalšieho projektu.